Už ani nevieme, ako hrejú lúče slnka. Sú len posledné miesta, kde môžeme počuť vodu stále šplnkať. Lesná zver sa schováva, lesy zhoreli do tla. Prišiel čas, pohodil nás najtemnejší oblak. Štebot vtákov vymenili blesky a hromy. Z veľkých miest sú masové hroby. Pomáhajú nám naše vlastné klony a zákony sme si udúpali jak slony. Víťazí hladná, navzájom sa lovíme. Ostala nám viera, keď sa bojíme, tak sa modlíme. Nikto sa nepýta, ideš pod nos, štepelko pije, dostávaš pod nos. Víťazstvo ti zaručuje istý obnos. Noc strieda, noc zažívaš krvavý piknik. Výsledok evolúcie je, že máme zrak jak Riddick. Tela slabších zostanú navždy otrasené. Jedinú energiu získavame z jadra zeme. Stop! Hotovo, je to len vízia, no Armagedon príde čoskoro. Ľudia už mali pokrk politických excesov, nezniesli fakt rastu samodeštruktívnych procesov, nekonečných mínusov, nekorektných pičusov. Chceli sa nás baviť formou nekonečných vírusov. Iba pozabudli na to, koľko nás je a že stále viac ľudí o nich pravdu vie. Pochopili, že tu ďalej nikam nevedie, to nedopustili a razom opustili väzenie. Uvedomili si, čo je večným zlom, preto zamávali pojebaným peniazom. Dejiny sa premenili, nastal zlom, nik neplakal za horiacim systémom. Nežijeme viac jak ten nenažraný dobytok, každému stačí dostatok, nehromadí sa prebytok. Ropa je prežitok, využívame vedomosť, cenné sa mení v bezcennosť, bez cenného sa stáva cnosť. Veľkomestá sú mesta duchov, ľudia nové mesta obývali do pár rokov. Začíname od nuly nažívať s matkou zemou, naďalej není len pičovinou. Zdroje sa využívajú efektívne, lokálne hospodárenie je perspektívne. Konáme intuitívno, inštinktívne, respektíve nežijeme primitívne. Noci ma zobudil zlý sen a zdal sa mi ten prvý starý svet. Je na dne mora, tá nočná mora je vízia toho, čo už niet. Atomové bomby, vojny a iné dejstvá, politika, peniaze a náboženstva. Dnes už zakázané ideály, tie dejiny smutné jak funerály. Ľudia vymenili život za veci, ktoré sa aj minú len za pár minút. Dali to inému za vinu, aj tak to nakoniec nechali puknúť jak mínu. Zaterasili cestu novým výzvam, nepochopili, že to asi nemá význam. Neprijali zmeny, čo prídu vhod, chceli len, aby sa udržal chod. Konečne to pochopili, moci sa tu chopili. Ľudia ochotní s ňou narábať triezvo, aby sa ňou neopili. Zbrane sa odložili, stali sa zbytočnými. Už neplnia svoju účel, bomby, samopaliteľa ani miny. Všetko je všetkých, každý bere len čo potrebuje. Žiadne lakomstvo, krádeže, to tu už nefunguje. Žiadne súdy, polícia, peniaze, no žiaľ. Mám pocit, že som mal práve videnie o krajine, kde sa piesok lial.